nie pogadamy, bo to jest taka mała. Zaverme dopredu. Dopredu. A úspel do kamery, do fotáku. A už spojíme sa teraz. Teraz. Dobre. Dozadu. Dobre. Zaverte, práva. Musím na tým ísť. Sedím vzadu, ne? Dobre si. Toho, zaber pravá. Je to bez podla. Prvýkrát ideš? No, no, ja som tiež prvýkrát dneska. Dávate vám ja pozor. No. Zaberte, pravá strana, zaber. Zabereme všetci, zabereme všetci dopredu. Dopredu, dopredu. Všetci dopredu. Dopredu. Dobre. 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 Dopredu zaberáme, dopredu, všetci, ale všetci dopredu. Všetci. Ja neviem, či sme im moc ťažké, aby sme sedeli vzadu, alebo sme... Ale my sa im dva dopred, do stredu stredu. Zaberme. Áno. Zabereme. Lebo mňa to prehýba úplne dozadu. Musíme sa vymeniť, mami. Dá sa niekde. Lebo my sme... Zaberáme. My sme to prešli. Neboj. A teraz? Dobrá, pravá dozadu. Pravá dozadu.
A dopredu všetci. Na mi nadrž toto tu. Na mi tuto musíš držať. Berme všetci, dopredu, poďme všetci. Naber, naber, dopredu. Dopredu, dopredu. Dopredu. Ešte vy dvaja tu. Áno. Poď dozadu a ešte nie idú pred. Thank you.
Zavereme ústne do kamery. Záver, pravá. Pádlo, ktoré máme. Thank you.
to ani nejdem. Je dobrý, tak si dovolím to spravať. Oh.
ten hop, aby som vedela. Hop! Tak ja sa snažím podľa Mirži. Do mňa rameno. Zase má nerku. Nemáme ten. Dobre, no, kto sa meníte? Ale čakajte trošičku, však neblbnite. Ja skúšam aj chvíľku. Nech Martin filmuje. Chápu dopredu, Mirka, daj si. Prosím vás, nerobte z toho takú vedu. Nie, Martin, vzadu, keď je Martin, ty filmuj, to je nás jasne vidieť. Vymej si to. Ja sa dám teraz, môžem sa vymeniť. Ďakujem.
všetci dopredu zase. Zaberme. Záber, doprava musíme ísť. Sonia, ale záberaj.
chýba. Iná divočina. Ja som sa bál, tam som išiel nejak dráž. Je taká malá voda, tak je to očička. To je nič, no. To je tam treba zobrať. Už nie. Bola slabá zima, to závisí od toho, koľko.